či to je možlivé, to teraz ťažko povedať, ale ja myslím, že tie ciele sme si dávali postupne. Bila ultimátne sa v extraklase, potom bylo 8. miesto, potom sme si dali cieľ 3. miesto, takže všetky tie ciele, ktoré sme si dali, sme splnili. A ja myslím, že treba to brať všetko reálne. Musíme pozerať tam, že odkiaľ ten ruch prišiel vlastne, že prednedávno by ešte celkom dole, ale spravíme všetko, aby sme sa utrimali v tej peršej 8.